Krásný den všem, já vás všechny moc zdravím. Dneska mám obrovské potěšení se s vámi podělit o našeho dalšího hosta, paní Renatu Lazarovou. Je to certifikovaná lektorka jógy, která už aplikuje jógu po mnoha let. A pravidelně jezdí do Indie, teď se nedávno vrátila před pár dny právě z Indie, tak se dneska moc těším, že nám o tom poví. A naše hlavní téma bude, jakým způsobem jóga pomáhá proti stresu. Krásný den, moc vás zdravím. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já moc děkuji, že jste přišla. Můžu se zeptat, Renat, jak jste se dostala k józe? No, v podstate som sa vrátila sama k sebe. Cez rôzne profesie, ktoré som v živote absolvovala, od životného prostredia, cez farmáciu, lekáreň, obchodného zástupcu. Nakoniec ma to všetko priviedlo tam, kam malo, pretože ako to väčšinou býva, zväčša zmeny nastávajú po niečom, čo musíme prežiť a zväčša to bývajú veci, ktoré sú pre nás náročné, ťažké, väčšinou negatívne, ktoré sa potom ukážu časom, že sú vlastne pozitívne. Takže takáto zmena prišla do môjho života a ja som sa vlastne dala na cestu jógy a som za to veľmi vďačná, som v tom šťastná. Vy už aplikujete hlavně nebo praktikujete jogu po mnoho let. Já osobně chodím právě na lekce paní Renaty, protože vy vlastně máte úžasnou jogu pro zdravá záda a taky terapeutickou jogu. A yoga pro zdravá záda jsou opravdu skvělé techniky, které tam dáváte, protože pomáhají vlastně rozhýbávat postupně vlastně ty záda, tak, aby se vlastně člověk cítil lépe. A terapeutická, tak ta vlastně má hodně prvků i z Indie a pro mě to je jako balzám na duši. Když tam přijdu, tak vlastně mám pocit, že jsem v pohodě, ale když odcházím z té vaší hodiny, tak jsem úplně jako balzám, nebo jak to nazvat, cítím se úplně skvěle, harmonicky a neskutečně si tam odpočinu vždycky. Co vás nejvíc inspiruje, nebo jakým způsobem vlastně, kde berete inspiraci k tomu, jak se stavit vůbec tu hodinu, protože každá hodina je úplně jiná. To máte pravdu, ja si každú lekciu pripravujem zvlášť. Nikdy za tie roky sa mi nestalo, že by bola niektorá lekcia rovnaká, ako bola nejaká predošlá, alebo spred 5 rokov, alebo 6 rokov. Pretože väčšinou to tvorím tak, ako to cítim. Viem, akí ľudia mi prídu na lekciu, viem, ako ju zamerať, na čo sa teda hlavne zamerať. Ale nejak tak ide to z toho môjho vnútra, že si tu lekciu koncipujem tak, ako to cítim, čo je dôležité. A je to teda znát, protože tam je vždycky narváno, všichni jsou nadšení, ať je to yoga pro zdravá záda, nebo vlastně potom ta relaxační yoga. A s čím nejvíc, co vidíte za nejčastější vlastně problémy u vašich studentů nebo návštěvníků jogy? Tak samozrejme, že sú to dôsledky tej doby, ktorú žijeme. Sú to dôsledky toho, ako v podstate sa celý deň pohybujeme alebo nepohybujeme, respektíve sedíme za počítačom, sedíme v kancelárii, takže sú to už tie následky, tie stuhlé záda, stuhlá krčná páteř a podobne. A samozrejme skrátené a ochablé svaly. To sú tie fyzické prejavy, o ktorých hovorím. Nehovorím už o tých ďalších, o tých vnútorných problémoch, ktorými každý prechádza. Každý má svoj problém, nikto neexistuje, kto je úplne nad vecou. Ale bolo by to fajn, keby to tak bolo. A když takhle přijdou studenti na jogu, tak vidíte zhruba, s čím mají problémy jako na té fyzické stránce? Áno, lebo opakuje sa to hodne, je to podobné, možno 1/3 alebo aj viac z tých, ktorí prídu trebárs na tie zdravé záda, vidím stuhla, hrudná páteř, problémy s krčnou páteří, bolesti v bedernej páteři, skrátené zadné stehenné svaly. Takže to sú také tie hlavné, ktoré sú evidentné, keď si sadnú na tú podložku. Je to tak. Já jsem sama vlastně bojovala několik let vlastně s bolestí bederní páteře a vlastně díky pravidelným lekcím jógy a vlastně cvičením, tak mi to zmizelo, ale musím cvičit pravidelně. A když se podíváme zpátky na téma stres a jóga,
Tak a protože vlastně to je dnešní téma, tak co vůbec si myslíte a co nejvíc způsobuje vůbec stres v dnešní době? No, stres je dosť široká téma. Keby som mala priamo odpovedať na tú otázku, že čo spôsobuje stres, by som sa na to pozrela z toho hľadiska jogy, Vedanty a Patanjaliho, tej filozofie alebo i jeho nejakých tých pravidiel. Tak v prvom rade sú to všetky naše pripútanosti, všetky naše obmedzenia, nevedomosť, sú to všetky naše strachy. To je taký ten základ. A samozrejme, keď by sme to pozreli tým západným pohľadom, tak je to určite životný štýl. Je to určite to, ako sa dokážeme stresovať kvôli práci. Samozrejme, akú prácu vykonávame, ako som už spomenula, to sedenie v tej kancelárii, hej, tie sedavé zamestnania. A popri tom sú to samozrejme vzťahy, medziľudské vzťahy, ktoré nám spôsobujú stres. A potom sú to tie ďalšie okolnosti, ktoré prichádzajú. Samozrejme, určitej miere prispieva k tomu aj nezdravá strava, ten nezdravý životný štýl a nezdravý pohľad na život a na to, kým vlastně jsme. To je pravda, vlastně ta harmonie, ten balans, nalezení vlastně v každodenním životě je neuvěřitelně důležitý pro to, aby jsme se cítili vlastně, abychom se cítili lépe, jak v pracovním, tak i v soukromém životě. Co byste doporučovala, jak proti tomu stresu? No, to je tiež veľmi, veľmi široká téma. Yoga je vynikajúci, holistický, celostný systém, ktorý nám pomáha v mnoha oblastiach. Či už je to fyzická oblasť, či už je to mentálna oblasť, či už je to určitá energetická oblasť. Takže doporučovala by som samozrejme jogu, ale aj keď yoga je univerzálny systém, nehovorím, že je pre každého. Každý si musíme nájsť to, čo cítime, že je pre nás ta správná cesta. Poslouchat vlastně sám sebe a svoje vlastně tělo a nejít přes to ego, přes tu bolest vlastně v těch různých jogových asánách, tak je hrozně důležitý. Vím, že se říká, že člověk někdy chce něco urputně něčeho dosáhnout, nějaký třeba pozice, nevím, dejme tomu třeba roštěp, nebo pro vás to není teda v józe, ale nějaký jiný jakoby pozice. Ale ne, vždycky to je dobrý pro tělo a to poslouchání se, kam až jít s tím tělem, kde je ta hranice, tak je hodně důležitá, aby si vlastně člověk neublížil. Určite áno. I keď yoga je aj o posúvaní sa, ale teraz hovoríme o tej fyzickej stránke, hej, o tých asanách. Asany sú jedna len možno osmina z toho, o čom yoga je, hej, ale už keď hovoríme o tých asanách, samozrejme je to o tom, že každý má určité svoje hranice, ktoré by sme mali poznať. Hej. Niekto je mobilnejší, niekto je menej mobilnejší, či už sú to bedrové kĺby, či už je to chrbtica, teda páter, či sú to záda a tak ďalej. Ale tá yoga je určitá cesta, na ktorú my vykročíme. To znamená, že na začiatku treba nedokážeme tie veci urobiť tak, ako by sme chceli. Ale nie je úlohou lektora, aby vás do tej pozície tlačil, keď na to nie ste pripravení. To znamená, že ja keď prejdem tú cestu a dostanem sa, nemusí byť tá pozícia dokonalá, áno, ale dostanem sa do takej pozície, ktorá mi je prirodzená. Samozrejme, je tam ten posun. A potom by som sa v tej pozícii už po tom posune mala cítiť príjemne. Samozrejme, tak ako ste povedala, nie ísť do bolesti. Ísť len k tomu protažení, k tomu maximálnemu protažení a ísť na hranicu tej bolesti. Ako náhle cítim, že je to nepríjemné, ja to nazvem patologické, tak už by sme nemali ísť za to. Ale bez toho, aby sme sa neposunuli k tej hranici tej bolesti, sa neposunieme. Ale toto je naše stop. To je pravda, to se dá vlastně přenést i nejenom do jogy, ale i do všech vlastně stránek života, i do pracovní. Když se vrátím zpátky k tomu stresu a té józe, tak jsou nějaké techniky, které vlastně v józe pomáhají proti stresu? No, poďme si povedať o ňom z hľadiska
toho trošku fyziologického, čo sa deje s našim telom. A potom si to pozrieme z toho druhého pohľadu, z pohľadu jógy, o ktorom som už trošku spomínala. Z toho fyziologického hľadiska, čo je to vlastne ten stres? Ten stres je určitá odpoveď nášho organizmu na niečo, na nejaký stresor. Ten stresor, to ste už sa pýtala tiež, že a čo nám vlastne spôsobuje stres. Takže tým stresorom môže byť aj obyčajná zima, keď je nám chladno. Hej. Môže to byť zima, môže to byť hluk, to sú také tie fyzikálne alebo vonkajšie vplyvy. Potom to môžu byť rôzne chemické vplyvy. Môže to byť samozrejme určité individuálne záležitosti. Hej, môže to byť náš strach, naše obavy, naše pripútanosti, o ktorých som hovorila. Hej, tá obrovská sila, ktorá nás tlačí s tým egom niečo dosiahnuť. Ďalej sú to, medzi tie osobné radíme aj, čo nám vyvoláva stres, je napríklad strata blízkej osoby. To určite vidíme. Rozchod s niekým. To sú všetko stresory, ktoré v nás vyvolávajú tú určitú odpoveď toho nášho organizmu. A vlastne ten náš organizmus odpovedá tým, že sa snaží udržať nás v tzv. Homeostáze. Homeostáza je niečo, sú to nejaké hranice, alebo to nejaký stav nášho živého organizmu, kde sú nastavené určité limity, určitých parametrov, ktoré nám zabezpečujú ten v podstate životné funkcie. Hej. Čiže napríklad je to pH, udržať stále pH. Je to udržanie stálej teploty, je to udržanie určitých jónov v krvi, hej, určitá hormonálna rovnováha. Toto všetko môžeme zaradiť vlastne do tej homeostázy. A ten stres nás chce z tej homeostázy ako keby vyťahnuť. A teraz čo sa deje? Začína to už v mozgovej kôre, v hypotalame, kedy nám začne sa vyplavovať adrenalín a noradrenalín. A stimuluje sa ten aktívnejší nervový systém, to je ten sympatikus. Máme dva, máme parasympatikus, sympatikus, jeden je aktívny, jeden je ten pokojnejší. A teraz sa všetko začína v tom našom tele meniť. Zrýchli sa nám dých, rozšíria sa nám zreničky, krv sa nám preskúpi vlastne treba z vnútorných orgánov alebo v tele sa preskúpi do svalov. Prečo do svalov? Pretože je to tzv. Poplachový mechanizmus. Bež, hej, hovorí sa, že bež, alebo bojuj. Hej, a na to všetko sa pripravuje naše telo. Zvýši sa srdcová frekvencia, zrýchli sa nám dých, to určite mnohí poznáme. A toto je vlastne, keď hovoríme o tom dýchu, toto je spôsob, ktorým dokážeme my cez tú jogu určité veci trošku ovplyvniť. Hej. Potom ďalej, okrem tých rozšírených zreničiek sa nám tie svaly stuhnú. Hej. O prieduškách som už hovorila, že priedušky sa rozšíria, aby sme mohli viac dýchať, aby sme mali viac kyslíka, hej, aby sme mali väčší srdcový výdaj. Hej. To sa týka toho dýchu. A častokrát nám stuhnú svaly, hej, že sú pripravené, čo nastane, hej, že na ten boj alebo teda na ten útek. To je všetko z toho fyziologického hľadiska. A teraz z toho hľadiska jógy môžeme prejsť k tomu dýchu. Naše telo je tvorené z 5 obalov. Je to Anamaya kóša, Pranamaya kóša, Manomaya kóša, Vijñánamaya kóša a Anandamaya kóša. Ten prvý obal, to je vlastne naše fyzické telo, do ktorého dokážeme ako keby vojsť alebo ovplyvniť ho prostredníctvom asan. Asany sú v jóge pozície, hej, ktoré nastavenie tela. Potom je to tá druhá kóša, to je tá Pranamaya kóša, ktorá je tým pohybom v nás. Je to taká tá energetická časť v nás. A do nej dokážeme vojsť prostredníctvom pranajámy, prostredníctvom dýchových cvičení. Potom je to Manomaya kóša, to je tá naša myseľ, plus sú tam orgány poznania, Jnanendriyas. A potom je to tá Vijñāmaya kóša, to už je náš intelekt. A potom je to tá najvyššia Anandamaya kóša, to už je to telo, nechcem ho nazývať
ten astrálny obal, ale už tá kóša tej blaženosti podľa jogy. Když se podíváme na první z těch praktik, co jste vlastně zmiňovala, dýchací techniky, protože dech vlastně hraje obrovskou roli. Já si sama na sobě vlastně uvědomuji, když jsem ve stresu, jak mělké dýchání vlastně mám a zrychlené, tak vlastně jakým způsobem bychom měli dýchat, když jsme ve stresu? No, dých je práve to pojitko medzi tým našim fyzickým telom a tým môžeme ho nazvať energetickým telom. Pretože určité procesy v našom fyzickom tele nedokážeme vôľou ovplyvniť. Ale dokážeme ich čiastočne ovplyvniť prostredníctvom toho dýchu. Prostredníctvom dýchu dokážeme napríklad samozrejme spomaliť dých a tým sa ukľudňujeme. Tým sa nám ukľudňuje myseľ. Dokonca sa nám zníži srdcová frekvencia a dostávame sa presne do tej rovnováhy alebo prekláňame sa k tomu parasympatickému nervovému systému. To je ten, ktorý je pokojnejší, kľudnejší. Kedy máme nižšiu frekvenciu, lepšie nám prebiehajú aj tráviace procesy, tvoria sa nám žľazy s vnútornou sekréciou, tvoria tie šťavy tráviace, samozrejme hormonálny systém nám lepšie funguje. Ako v tom aktívnom, v tom sympatiku, kedy sme pripravení v tej alarmovej reakcii na ten neustálý boj. Takže jestli to chápu správně, tak je potřeba vlastně se neustále vlastně sklidňovat, uzemňovat a pracovat na tom dechu a vědomě vlastně dýchat. Je to tak? Áno, uzemňovať by som úplne nepovedala, lebo to zase v joge má iný zmysel, ale samozrejme prostredníctvom toho dýchu dokážeme to naše telo a našu myseľ skľudniť. To je na tej joge úžasné, že tieto techniky sú presne na to, aby sme sa skľudnili, pretože len v tom kľude dokážeme vidieť určité veci, ktoré v tom strese nevidíme. Aha, můžeme si potom na konci ukázat nějaké techniky. Určitě. To se těším, to jsou praktické typy. A když se ještě bavíme o dechu, co meditace? Meditace totiž vím, že taky hodně pomáhá vlastně sklidňovat dech a tep a vlastně sklidnit mysl. No, meditácia už prichádza vlastne, to už je taký ten vyšší stupeň, to už sme v tej vyššej kóši. A častokrát meditáciu chápeme len ako pohodlný set, skľudnený dých, ale myšlienky nám víria hlavou. To nie je meditácia. Hej? Meditácia je to bytie, je to len byť. Hej? Nie je to ani, nechcem to nazvať nejakým stavom, je to len jednoducho bytie. Je to stav, je to bytie, kedy sme v maximálnom pokoji, myšlienky nám nevíria a približujeme sa k tomu, čím naozaj sme. To zní hezky a jde mi z toho úplně klid, jak to takhle zmiňujete. Protože vím, že spoustu lidí se snaží meditovat, ale i vím, že když jsem začínala, tak to bylo, i 2 minuty byla obtíž a teď třeba jsem schopna vydržet i 40 minut, když mám teda čas. Ale co byste poradila divákům a divačkám, kdyby chtěli začít s meditací, co by měli dělat? No, tak meditácia samozrejme, že súvisí s jogou. Ako som už hovorila, meditácia je nejaký taký 4., nazvem to, stupňom v tej joge. Pretože najprv je dôležité, aby sme telo dali trošku do kľudu, aby sme uvoľnili energetické kanály, ktoré máme v tele. Máme ich 72 000 mimochodom. Aby nám prána, tá životná energia mohla prirodzene prúdiť. Ona prúdi smerom dohora. Že dostávame sa k tým vyšším svojim vrstvám, vibráciám, k svojmu vedomiu, nazvime to, už keď by sme to mali naozaj nazvať jogovo. Takže k meditácii sa musíme prepracovať. Hej. To znamená asany, pranayama, potom je to skľudnenie a stiahnutie zmyslov. To je ďalší krok. Po stiahnutí zmyslov je to najjednoduchší spôsob, ako začať meditovať, je koncentrácia.
Aj v joge je niekoľko techník, kde vlastne dochádza k tej koncentrácii. Koncentrujeme sa, ja často hovorím ľuďom na lekcii, koncentrujte sa na svoj dých. Hej, čiže ja len ten dých pozorujem. Hej, ja sa stávam tým pozorovateľom. A ako náhle sa stávam tým pozorovateľom, už idem do meditácie a potom ako keby som splynula s tým svojim bytím. Áno. Ako meditujete vy? Ja sa vás opýtam, čo vlastně robíte, keď meditujete? Já mám takový rituál. to pravidelně, teď jsem to pár dní nedělá, ale vlastně každé ráno tak mám sprchu nejdřív a potom vlastně mám jedno místo v obývacím pokoji, kde vlastně nejdřív si sednu, rozhýbu si trošku krční páteř a potom prostě zavřu oči a jenom dýchám a vlastně sklidím mysl. A co jsem na sobě vypozorovala na začátku, když jsem s tím začínala, ono už je to několik let, co to aplikuju nebo praktikuju, tak na začátku byl problém vydržet 2 minuty. To bylo hrozný, protože vlastně pořád jsem měla v hlavě myšlenky na práci, na různé věci. A vlastně po čase, jak jsem tomu dávala prostě, že to zkusím, že za to nic nedám, že jenom jako mě to ráno vlastně sklidní, a abych nastartovala bez stresu, hned nekoukala na to-do list a na úkoly, co mě čeká, co potřebuji dělat, tak vlastně jsem zjistila, že tím, jak to dělám každý den, tak mě to vlastně sklidní, udělá to ráno ještě příjemnější a hlavně já se vnitřně cítím potom líp. A kolikrát se mi stalo to, že když vlastně jsem v té meditaci, tak jak mi tam různě ty myšlenky jako prochází, už to není takový jako hektický jako na začátku, tak mě pak třeba napadnou nějaký, já nevím, i nový nápady, je to takový, jako, že to sklidním a to sklidnění, udělání hezčího rána a zároveň jako nějaká forma relaxace, tak to je to, co vlastně proč tom pokračuju, co mě na tom vlastně nejvíc baví. Áno, ste to veľmi pekne vlastne popísala, tak ako by to malo byť, lebo čo je vlastne yoga? Yoga je chitta vrti nirodhah. Je to skľudnenie toho víru, keď to tak poviem ľudsky, z toho víru myšlienok v hlave. Pretože tie myšlienky sú presne to, cez ktoré to naše ego si vydobíja pozornosť. A zase sa vrátim k tomu, ako na lekcii hovorím ľuďom, tým krásnym bytostiam, ktoré ku mne chodia, že niekedy stačí, možno na začiatok, tie myšlienky budú stále chodiť. Máme neviem koľko, 30 000, myslím, myšlienok behom dňa, ale keď tá myšlienka príde, ja jej nevenujem pozornosť. Nechávam ju ako keby ísť. A to je to, čomu sa hovorí, že ostať v tej prítomnosti. Hej, že nepremýšľam nad tým, čo bolo. Nepremýšľam nad tým, čo bude, ale len som. Áno, som v tom prítomnom okamihu. Nevnímam tie myšlienky, ale vnímam trebárs to, ako sa cítim. Aj to je krásny možno návod k tomu, ako pustiť tú hlavu, ako nenechať tú myseľ, aby nás ovládla. My musíme ovládať myseľ, nie myseľ má ovládať nás. Je to hlavne o tom skľudnení tých myšlienok. A presne práve v tom tichu, v tej relaxácii, tichu, meditácii prebieha aj to liečenie nášho samoliečenie nášho tela. A v tom tichu prichádzajú veci, ktoré my bežne nevidíme, nepočujeme. To je pravda, že to vlastně vyplyne to na povrch, protože tomu dáme ten prostor, aby to vlastně na ten povrch vyplynulo. Ale hlavně pro mě třeba tohleto bylo těžké začít, zvykat si, ale vlastně opravdu jsem v tom našla takový i rituál sklidňující, že opravdu to jako funguje a pomáhá to a hlavně se potom pak cítíte skvěle. Ja by som ešte možno jeden príklad povedala krásny. Je skôr zenový, zo zen buddhizmu, ale oni hlavne tú meditáciu majú, napríklad keď idete do prírody. Keď si sadnete na nejaké krásne miesto a len pozorujete prírodu, to je celé. To je tiež meditácia. V každom okamihu dňa sa dá robiť meditácia. Keď som prítomná v okamihu toho, čo robím. Napríklad aj keď jem jedlo.
To je pravda, já jim často v obýváku u Netflixu a dělám u toho spoustu dalších věcí, člověk je multifunkční, ale vlastně pak se nekoncentruje na to jako hlavní. To jsem si říká taky, že tohleto jako odbourat, že by bylo super, že určitě koncentrovat se vždycky na tu jednu věc. No. A s tím jídlem to si myslím, že nás je víc takových určitě za kamerou tady, kteří to mají podobně a jsou taky multifunkční. To je krásny začiatok, ako sa dostať k tej meditácii. Lebo častokrát, ako ste povedala, ľudia si sadnú a idem meditovať. Meditácia sa nerobí. Hej. Meditácia jednoducho je. A keď si poviete, idem meditovať, zavrete oči a teraz čo? Pozorujete priestor medzi očami? Pozorujete tam tú tmu? Hej. Hej, možno začať týmto spôsobom, ako som načrtla, hej, treba v tej prírode alebo v tej prítomnosti robenia tých každodenných vecí. To je krásny začiatok meditácie. Až potom sa dostanem k tomu, že naozaj si sadnem do tej padmasány a podarí sa mi byť v tom tichu, v tej nádhere, kedy vám naozaj môže prísť pocit taký krásny, že sa cítite šťastná zo svojho vnútra. Nepotrebujete byť závislá na nikom, na ničom, ale na sebe, na tom svojom vnútri, na tom svojom šťastí a pocitu bezpečia. To je tiež meditácia. To je hezký. Úplně z toho jde opravdu klid, jak o tom hezky mluvíte a popisujete to. A vlastně mi to připomíná to, že opravdu ta krása vlastně toho člověka vždycky vyzařuje z vnitřku. Není to jenom obal a filtry. Když ještě teď jestli mohla bych vás poprosit, bylo by možné se teď ukázat nějaký praktický cvičení nebo ukázky, jak na dech, jak se sklidnit třeba, když jsme za pracovním stolem nebo někde jedem třeba v MHDčku a potřebujeme se dostat do nějaký pro klidnější mysl a relaxaci. Môžeme. Jedna taká veľmi jednoduchá metóda a skľudňujúca, ktorú dokonca používajú niekedy aj v medicíne, je predĺžený výdych po nádychu. Langhána sa volá táto metóda a ja ju vysvetlím, ukážem. V prvom rade musíme sedieť s rovnými zády. Keď hovoríte o MHDčke, môžete stáť, ale musíte stáť s rovnými zády, uvoľnite ramená. Ak je to možné, zavriem oči. Uvoľním hlavu a napätie v tvári. Povolíme čelusť. Uvoľníme ramená. Snažíme sa mať narovnané záda, i keď nie strnulé. Áno, nikdy nesedíme strnulo. Rovné záda znamená, ako keby ste sa vyťahovali niekam nahoru. Tým krásne protáhneme celú páteř. Uvoľníme ruce a začneme dýchať nosom. V joge sa zväčša dýcha nosom, i keď sú techniky, kde používame aj výdych ústami. Takže sedíme v uvoľnení. Teraz nadýchneme sa na 8 dôb. Na 2 doby zadržím dých. Na 8 dôb vydýchnem. Na 2 doby zadržím dých. Toto zopakujeme 4-krát. Dôležité je, aby ten nádych nebol tým, že dvíham ramená. Ten nádych je dôležitý, aby sme otvárali hrudník, spodné rebra, a takisto, aby sme uvoľnili a otvorili, roztiahli celú brušnú dutinu. Aby sme dali priestor tej bránici. Budeme dýchať ďalej. Znovu sa nadýchneme na 8 dôb. Zadržíme dých na 2 doby. Ale teraz už vydýchneme na 10 dôb. A znovu zadržíme dých na 2 doby. Opäť zopakujeme 4-krát. Nadýchneme sa na 8 dôb. Na 2 doby zadržíme dých. Vydýchneme na 10 dôb. Zadržíme dých na 4 doby. Znovu 4-krát.
A potom sa opäť nadýchneme na 8 dôb. Na 2 doby zadržíme dých. Ale už vydychujeme na 12 dôb. Zadržíme dých na 6 dôb. Znovu zopakujeme 4-krát. Opäť sa nadýchneme na 8. Na 2 doby zadržíme dých. Na 10 dôb vydýchneme. Na 2 doby zadržíme dých. Opäť 4-krát. A teraz nadýchneme na 8. Na 2 doby zadržíme dých. Na 8 dôb vydýchneme. Na 2 doby zadržíme dých. A posledný krát pôjdeme bez zádrže dýchu. Nádych na 8. A výdych na 8. Môžeme si potrieť dlane o seba. Položiť na tvár. Usmejte sa do dlaní, uvoľnite mimické svaly tváre. Položte dlane na oči. Otvorte oči a môžete oddialiť ruky. Krásný, namaste. Úžasná technika. Jak jste tam vlastně prodlužovala ty nádechy, výdechy, tak jsem si říkala, jestli to jako vydržím s tím dechem, nádechem a výdechem, ale jak se postupně, tak to šlo, tak to bylo super. A člověk, cítím se sklidněně a velmi příjemně. Ten predložený výdych naozaj má svůj význam. Je ještě nějaká další technika, kterou bychom si mohli ukázat proti, jak sklidnit mysl a proti vlastně stresu? Áno, tých techník je veľmi veľa. Môžeme si ukázať ešte techniku Brahmári, určite mnohí poznajú, ktorá nám trošku aj čistí tú mysel. Dobře, jsem pro, těším se. Takže rovnako sa posadíme. Je fajn to robiť napríklad vo Vajrasáne alebo v Padmasáne. Vajrasana je to, keď sedíme na petách a uvoľníme sa. Takisto rovné záda. Alebo môžeme robiť aj v Padmasáne, to je ten lotosový set. Rovné záda, zavrieme oči, chvíľočku sa skoncentrujeme. Jeden hlboký nádych a výdych. A teraz použijeme ruce. Dáme si maličky na konečky rtú, prsteníkmi zavrieme nosné dierky, ukazovák a stredný palec položíme na oči, a ostali nám palce, ktorými budeme zatvárať ušné bolce. Takže nadýchneme sa na 8 dôb. Zadržíme dých, zavrieme si ušné bolce, zavrieme nos, chvíľočku podržíme. Potom uvoľníme nos, ale necháme stále uzatvorené ušné bolce palcami. A vydávame zvuk ako bzučiaci. Vydávame písmenko alebo slabiku M. A ten zvuk je pomalý, prirodzený, stále s rovnakou intenzitou. A robíme ho tak, aby sme cítili vibráciu nielen v oblasti krku, ale aby tá vibrácia bola hlavne v prednej časti hlavy. Skúsime si to, robte to 9, kľudne aj 27 krát. My si to urobíme 1-krát, aby sme videli, ako to má vyzerať. Takže nádych. Na chvíľku zavriem nos, uši. Povolím nos a pomaly vydychujem so slabikou M. A toto môžeme opakovať, hovorím, 9 až 27 krát. Potom znovu potreme ruce, priložíme na tvár, pomaličky otvoríme oči
a pripájame sa na vonkajší svet. Pak jste zmiňovala, vím, že jste zmiňovala, že taky, a to je důvod, proč tady máme i svíčku, že i nějaké cvičení vlastně se svíčkou. Mohli bychom se ještě ukázat? Určite, veľmi rada. Je to trataka, pri ktorej teda používame sviečku. Ja len názorne zatiaľ ukážem. Sviečka by mala byť zhruba vo výške očí. Či už si ju položíme niekde na skrinku, alebo kde záleží na nás, tak, aby sme videli plameň a mali ho vo výške očí. Krásne to očisťuje tiež nielen zrak, mysel, ale je to aj proti stresu a proti úzkosti. Opäť si sadneme do padmasány alebo vajrasány, ako som spomínala. Zahladíme sa do plameňa, urobíme hlboký nádych a výdych. Ruce môžeme nechať voľne na kolenách, môžeme urobiť kľudne aj čin mudru, alebo necháme voľne dlane otočené smerom dohora. A začneme chvíľku pozorovať plameň. Keď sa nám oči ako keby zahriali od toho svetla, pozrieme sa, zavrieme oči, pozrieme dohora, dodola, doľava, doprava, otvoríme oči, pozrieme šikmo doľava hore, šikmo doprava dole, šikmo doprava hore, šikmo doľava dole. Vrátime pozornosť na plameň a pozorujeme s otvorenými víčky, tak aby sme nežmurkli. Minútu pozorujeme plameň. Najprv ten pohľad smeruje do plameňa, minútku. Potom rozšírime pohľad na okolie plameňa. Pomaličky zavreme oči a pozorujeme ten dosvit toho plameňa medzi obočím. Plynulo, voľne dýchame. A keď už máme pocit, že ten plameň nám mizne medzi obočím, znovu otvoríme oči a opakujeme celý postup. Kľudne môžeme 5 krát. Čiže najprv oči hore, dole, do strán, šikmo, potom pozorujeme plameň, potom pozorujeme okolie ohňa, zavreme oči, pozorujeme a toto celé opakujeme 5 krát. Keď skončíme, môžeme si nechať zavreté oči a vždy je dôležité nechať všetko v kľude doznieť v nás. A svíčka je taky uklidňující. Moc díky za skvělé techniky. Moc díky. A měla byste ještě nějaký, a protože už se chýlí náš čas ke konci, měla byste ještě nějaké doporučení pro diváky a diváčky, jak proti stresu? Ja by som hlavne povedala rozdiel medzi tým, ako premýšľame my na západe, ako myslia napríklad v Indii. To je jedna z dôležitých vecí a to by som priala všetkým. Nehovorím, že je to všade ideálne, všade ľudia bojujú s niečím, ale neberme život tak vážne. Hovorí to môj majster Sačinanda Acharya Svámin. A pokiaľ ten život nebereme príliš vážne, nedostávame sa do stresu. My viac dajme na to prežívanie, na ten prežitok, na to, čo cítime tu. Nezahlcujme si mysel myšlienkami, nezahlcujme si mysel vedomosťami. Skúsme viac prežívať v pokojnej mysli. Okrem toho, samozrejme, venujme sa, ak je nám to blízke, venujme sa jogovej praxi. Meditujme 15 minút denne. To úplne pred spánkom alebo ráno. Keď je to ideálne, najlepšie to je, keď slniečko začína svitať. Čo sa týka strávy, skúsme sa naplňať naše fyzické telo satvickou strávou. Co je satvická? Áno, vysvetlím. Satvická stráva je vlastne stráva, ktorá nám očisťuje myseľ, očisťuje telo, dáva nám energiu. Je to veľa zeleniny. Môže byť teplne spracovaná zelenina. Nemusí to byť vôbec len surová zelenina. Sú to strukoviny, sú to orechy, je to voda, pijme vlážnu vodu. Nedávajme si nálačnú studenú vodu, pretože sa nám nenaštartuje ani metabolizmus. A žijme tak, aby sme si robili radosť.
Nebuďme závislí na nikom, na ničom. Buďme sami sebou. Nech to bezpečie, tá istota a nech všetko, ten krásny pocit, nech vychádza z nášho vnútra. Buďme láskaví k sebe. Buďme pokorní. A skúsme každý deň nájsť niečo, za čo dokážeme byť vďační. Mm-hmm. To sú veľmi dôležité veci, ktoré nám upokoja tú myseľ a zistíme, čo sú tie naše práve hodnoty. Ukončím len poslednou vetou, že my sme vlastne 3 základnými kvalitami. Sme zdravím. Zdravie sa neudržiava, zdravie máme. Zdravie je prirodzená kvalita. Láska, to je ďalšia kvalita, ktorou sme. A buďme k sebe teda láskaví a pokorní. Zdravie, šťastie, láska, toto sú 3 kvality, ktorými sme. Buďme nimi aj navzájom. Moc děkuji, že jste dneska přišla a děkuji, že jste se podělila o nejen praktické tipy, ale spoustu informací, jak se zbavit stresu a jak vlastně pracovat na vnitřní harmonii. Moc děkuji. Ja ďakujem krásne za pozvanie, bolo mi veľkou cťou. Ďakujem, shledanou. A dámy a pánové, vám přejeme krásný den, mějte se hezky a zase brzo na viděnou.